No, čaute všetci, máme tu bohatú rodinku. Je tu aj so mnou sestra. Ahojte. A my bývame v tomto dome, až blízko, v tomto domečku. Tak. Trošku zle natáčaš, nie? A prepáčte, tak budete tuto pozadí počuť nejaké veci, lebo ja sa so sestrou niekedy rozprávam. Jo. A ospravedlenie, lebo ja mám aj taký telefón, že pre mňa chodia reklamy. No dobre, ale poďme si urobiť runtu našeho domu. Takže náš dom vypadá takto. Tuto je že grill. Tuto je také maličké stlač, dobre. Stačí a sestra, stačí. Tu si ho môžeme zapnúť. Teraz ho vypnem radšej. Tak. Ideme, chladnička plná. A dobrá, Amanda. A nemusí sa tak blízko dávať. Jo, tak to je kuchyňa. Ideme a jedálny stôl. My sme potrošili 4, ale teraz je ešte 3. Počkaj, tam tu až jedno stoličku. Tuto hore. Počkajte. Poď sem. Tuto hore máme také štetec a tu na ňo stlačíme. Tuto. Tak a dáme tu ešte jednu stoličku. Dodáme, že tak teraz sú 4. A prečo dávaš 4? Lebo mám aj manžela. Tak ideme. Obývačka sa mi veľmi podarila. Bude asi part 2. Amanda. A bude part 2. Čaute. No vypni.